Si screenshot. Hop. Mám ironový sword. Z tých... z bokov. Ešte si kúpim jeden, hej, len tak. Ak mi tam nepadne dať čo dobré, no tak už ako... Kamo, goldy ďalšie chceš? Mám ten... speed. Kamo! GG, kamo. Čo? Chudáci sa nemôžu trafiť, ak tam šutujem tým lúkom, nie? Už mám aj ja lúk, hej, takže už tam prídem aj ja na pomoc. Mám 17 goldov, chceš najlepší? No, zišiel by sa. O, ale ešte 18 je aj šíp, vieš ako. Ale ja vlastne šíp mám. No vidíš tak? Majú málo HP. Ja ti dám goldy a ty mi dáš irony. Čo? Ja ti dám goldy a ty mi dáš irony. Ale ja nemám veľa ironov, ja mám iba 2. To je všetko, tak aj to mi dáš. Vieš čo, tak iď kúpiť ten lúk, hej. A daj mi jeden iron, please. Kde si? Tu si ty? Dobre, idem ti ho kúpiť. 2 goldy a budem Ja mať... som ho trafil, ale už ho nebolo vidno. Kde pošli tí dvaja? Samo? Neviem. Jaj, na omelku. Jaj. Kupujem ti najlepší luk, takže netreba ti ten, hej? Šip. Nie. 4 lucky bloky. Chestplate. Jednotkový. Si naser. Skoro ma trafila teraz tá pijanka. Level 3 krum. Či meč. Sorry. Level 3 meč. Sword level 1, akože really. A elik rýchlosti, super. Takže luk level 3 vyhodím. Mám tiež elik rýchlosť. Speed. A krompač level 1, no tak boha. Ja mám level 2. To akože mi padnú z lucky bloku. Hej, kámo. Už letím s tým lukom explozívom. Bacha, bo tu prišli. A ona bije s knockback tyčkou, no ty si teda iný borec. Z toho mi veľa neubereš. Čurák, práve som chcel strieľať do ňoho. Ha, máte, nažerte sa. Yes! Dáš mi ten explozívny? Hej. Dík. Mohol by som pozberať goldy a irony. Tu máš, ak chceš. Nechcem. Jaj? Koľko máš pre boha? Neviem. Znova. 15 železa. Ender perla by sa hodila, len tak. 15 železa a 19 zlata. Ak chceš, tak si dá čo kúpiť. A koľko stojí ender perla? 17 sa mi zdá. Tak počkám a kúpim aj tebe rovno, hej? No tak dobre. Ale a potom si budeš musieť ísť urobiť aj ty brnko. Ó, trafil som ho. A ja. Ten dostáva riadne. Ale teraz ma trafil. Ti čurák. Kámo, ten mi tiež dal ránu. Ako keby ma... Ale on mi dal tak veľa rán, ako Ale keby ma... Zozadu cez tie bloky sa dá ako keby tiež streliť, že mu to ubere HP. Hej, to sa tiež dá. To tiež ide, no. To je riadne dobrý. Ktorý ti? Ja strieľam do steny. Kapecké. Kámo, ono, ten lúk ničí tie bloky? Nie, ale ako keby cez ne tak troška No veď prestrelil. hej, ale... Lebo on tam práve som vystrelil šíp a tam sa zničil blok. Kebyže sa ničia, to by bolo husté. Však? Kámo, oni nás palia z každej strany, tí čuráci. Už som ho trafil, no tak odišiel. Radšej nechajme goldy. Dobre, idem domov, hej? Dobre. 31 goldov, to možno bude stačiť na tie perly. No nebude. 3 ešte potrebuješ. Počkaj. Aby si je mne aj tebe kúpil.
Poď si otvoriť, prišli ti kamarátky. Že môj mňat. 46 železa mám, kamo. Tak si kúp bloky a 34 potrebuješ, aby si nám obidvom kúpil enderperlu. 13 goldov stojí. Nie. Hej? 13 goldov stalo, ešte 5 goldov mi ostalo. A ešte kúpim za 8 goldov každému strenčku. Dobre. Ale idem k tebe, si sám na strede. Hej. Tak idem k tebe rozbíjať lucky bloky. Mám ich ešte 8. Zdar? Ale. Ťa šutujú. Speed, super. Ja už mám tiež speed. Look, level 2. Oni šutujú riadne, kámo. Oni majú tiež explozívne bloky. Či? Ďalší explóziu, Luke. Nie, oni nemajú explóziu. Chceš čo spojiť level 1? Sheep mi padol. Dobre. Bloky. Krump. Krump! Dobrý. Tu vyhodím veci, hej. Toto si tu nechám. A tieto explóziu Luke si nechám pri sebe. On má Legendary Sword, jeden sa mi zdá, že z nich. Hej, tiež sa mi zdá. Hej, má no. Kámo, dokážeš to tu ešte kryť? Ja idem home ešte rýchlo. Ale rýchlo. Kúpiť strangika. To riti, kámo, 2 HP, to ako? Nechaj, ja ťa kryjem. Som tu. Choď radšej domov, David. Sem sa pozri. David, pozri. Dám ti, tu máš toto a choď kúpiť strenčky a sebe kúp brnko dáke. Aha. Šutovať. Drp. Hebni. Oni si tam chudáci stavajú hradby. Typek sa do mňa vždycky trafí, ale Ježiš, ja som sa knockbacknul sám, ja som debil. Čo si sa? No veď strelil som do bloku a knockbacknul ma to. Ty máš ten najlepší krompať, že? Ja mám level... Nepíše mi žiadny level. A mám na ňom FI3 a Unbreaking 1. Jaj, 7 goldov ostalo. A koľko si kúpil stranžek? 2. Kokos, oni traja do mňa strieľajú, ani jeden sa nemôže trafiť. No, však to aj do mňa tak strieľali. A ja trafím do jedného a obidvoch hitnem, chápeš, lebo explóziu. No. Koľko máte vydrž pre Boha? Ja si ešte rýchlo brnko. Bože, ten je kľavec jak svinia, veď on tu do mňa tráfa a nemôže sa ju strafiť. No hurá. Ježiš, trafili sa. Vzalo mi to hápko. Dobre, idem k tebe naspäť. Mám 3. Kúpim ešte lucky bloky, vidíš? Ja mám, no vidíš. Ja som ti dal... 40. Ja som ti dal... 8. Kúp si ešte aj najlepší chestplate, ja mám tiež najlepší. Ja mám tiež už najlepší. Ja, kámo, oni sú bez Kámo, vieš, koľko musí byť u nich ironov, u yellowkách? A u redkách? Idem ku redkam, či? Nechoď, oni majú lúky. A čo sa ti to tam... No možno tam bude zo 2 staky, hej, ale... Kámo teraz dostal do heady. Headshot! Goldstone, lúk, bloky, palička, no, to je nič moc. Ďalšie 4. Poď už na stred. Na stred Zlaté jabko, brnko, meč taký klasický a... Vieš čo, tak ty máš gold apple, yes? Ty ich budeš ako keby... Dobre, počkaj. Tu máš? Čo? Hedi? Tam. Počkaj, ja idem ku yellowkam a idem za takéto goldy. Nové všetko, proste podstatné veci. Skúsim. On má málo HP. On zo strechy pali jeden. Ja viem, on je kľavec. On proste sa nevie trafiť. Taký mrdnutý až na stenu. Kamo, stag aj 50 železa. Kupujem 22 iron lucky blokov, kamo. Chestplate. Krump. Meč ironový chceš? Ja mám ironový. Elik. Hilu. Krompače ďadovské. Diamond Sword Legendary. Sharp 2. Unbreaking 2. Knockback 1. No.
David, No? Legendary mám. No veď ty máš zlaté jabko, ty ich budeš ničiť. No? Kokos. Ako ja im Koľko budem ničiť. lúkov pre Boha? A mrdotič tu je. Kamo, mám 1, 2, 3 lúky mám. Knockback tyčky. Toto vyhodím. Explosive lúk vyhodím. Toto tiež. Koľko ste taký náhodiak, on len raz zamierí. A Elik healov, ja? Chceš Elik healu? Mám 3 healy. Ostony. Chceš? Nie. Koľko stojí taký Golden Apple? Alebo niečo také? To tu asi nič nestojí. To len máš asi pri tých. Kamo, ja kúpim ešte Ender Perly. No však to. Ešte 2 zlata, kamo. Keby som mal, tak každý bude mať po 2 Ender Perly. No tak tu počkaj. Dobre, idem na stred už. Už ideme na nich, už to seru. To si ty? Ja som tu na strede len. My sme traja ináč, vieš o tom? Hej, viem, to už dávno, Vojto. Kamo, som tu máš. Tuto máš. Kde? Ender perlu? Zbieral goldy. A vypadnite vonku, lebo mi to tu bezpodne. Tu máš. Doríti. Tu máš Ender Perlu. Ty pozor, bo ťa tráfia. No, oni sú kľávy, jak svine. Na čo 2? Neviem. Nechceš tú strančku? Jednu? Hej, chcem. No. No, hoď No, ešte raz. Čiže... Poď, ideme. Čakaj. Čus, Vojta, že je tu so mnou. Dado. A my vás vítame pri druhom dieli Bed Wars. Hráme mapu Antik. A chceme sa vám poďakovať za 11 subs. Však? Áno. A budeme radi... Koľko máme na facebookovej stránke? Neviem, ale zdá sa mi, že tiež tak okolo tých 10 až 7. Tak za to tiež ďakujeme. A môžeme sa vrhnúť na hru, takže tak. Ja si kúpim brnko, mám. Laky bloky. Poďte preč. Čo mi spadne z prvého laky bloku? Speed. Choď preč, nič. Pozor, ide na nás Jelovka. Ja Pozor, isto pozor, už je tam. Ja viem. Ja tu s ňou dávam fajty. Ja nesmie zabiť. Ja tiež. Ber ty. A meč mi padnul level 2. No ten už mám, takže to tu vyhodím. Idem na to. Jedlo si kúpim. Sorry, čarnul som ti to. Áno. Ty. Ja viem. Ty si teda tímový hráč. Speed. Čo piješ ty, Speed? Speed a jedu na stred. Idem da koho zničiť. Pozri na nás redka, hej? To sú fajty, ty kokšo, to bola cigánska prvka. Poďte redka. Jaj? Ako môže ísť na nás redka, keď my sme red? Ja som nevedel, čo sme red. Tak ti sa smeje. Dobre, zaujímavé, kamo. Presne tak. No to cibuličky majú rádne tú posteľ. Drinky nič, jelovky by sa mohli zničiť. A má sword. Nemám krumpáč. No tak keď ješ ako Bobby bez krompaču. Už tu ide tiež jedna. Kde? Ďakujem, že mi ježin. Hodili ma.
To sú lagy. Zabil ma. Zabila ťa. No nie, to je jedno, nie? Som taký skill, že mňa môže zabiť hocikto. Dobre, Good. ty. Ešte bučky, no. Bučky a redky. Či bučke. A grinky. Grinky sú ale iba dve, oni nestávajú ani cestu. Tak ja k ním postavám cestu. Omg, niekto nám zničil cestu. Hej? Tak tu máš. To ti bude stačiť, nie? Dobre, už môžeš ísť preč. Potrebujem tak zo 5 stakov. Pozor, yellow. Na nás ide? Čo debil? Chápeš, náš má podkope. To je smutné. Really? To čo je zase za tým? Really? Uniža. Je? Zhodil som ju. Sorry, bol som trošku ticho. Kde si? Stávam cestu ku grinkam. Idem ti pomôcť asi. Nemusíš. Máš krump? Hej? Pozor, búčka je na srde, hej? Dáme fajty? No, zabila ma. A ja som mal iba meč, level 2. Ona mala armor. Hej, on ma chce podkopať, ten debil. No veď ti hovorím, že really ty. Ty kokšo, búčky sú tu. A ty za ku komu stávaš? Áno. Ale ku komu? Á, numry. Bože, tohto tu chcem najradšej vyzabíjať. Nás by zabíjali jak svinia. Sorry, nechťa som ťa zhodil, no. Omg. Susadky. To je na hovno. Nič nemám. Máš niečo? Sme viacerí, to bude toto zase bedvář. Bedvář vydarený. No. Tak keď ty tam chodíš napadajúci ako blázon. A čo? Netrafíš, to je riadna socka, ona sa nemôže trafiť. Poď, fight. Krásne. Tak alebo nie, no. Obkľukov to tam vstávaš. Dúfam, že ma nezačne podkopávať. Ja ťa môžem začať podkopávať, ak chceš. Nie, nemusíš, ďakujem. Dobre. Ja toho David 5-5 neznačam. Vieš? Prečo? Lebo ma podkopával. Kam už tam budeš? Ja viem. Skoro odo mňa nebudú mať dobré veci. Bežím vám na pomoc. No, ja som dobrý. Ty hej. Ty kokos! Bučka neznášam. No ja. Ideme im zničiť posel tým bučkám. Zostrelili ťa.
A ty si mi všetko čorknul. Neviem, ja vždy. Ešte presne provokovať, hej? Som zvedavý, jak ničíme tie grinky. Čo budú stať, jak buzeranti. V pohode. A už ich ničia. Švidne. Blúčky vydrbané. Riko, na blúčky sú len dve. Sú tam dve. Traja sú u nich. Takže Riko tam, ty kokšo, to je cigánska ferovka. Jasné, všimni si ma, prečo nie. Jasné, zabij ma ešte. Blúčka. Koľko tam je tých blúčiek pre Boha? 9. To je fail, kamo, to je fail. No, daj mi jeden sprostý, no. Run. Alebo nie. Ja som ho chcel podkopať, lenže ani to nejde. Taký. No kámo, to bude zaujímavé. Už tu letí. Počúra. Nezvláda to proti nám. Ja ho tu hitujem rukou. Ja tiež. Skoč po ňom, Žoďo. No bacha tam, z tej strany. Len tak, hej? Pre zaujímavosť. Ha. Zničili naša. Aha. Nechaj mi prosím ťa bronzy. A hráme dlho. Okay. Aj bronzy chceš? Dobre, tak si to vezmi. Good. Už môžeš. 17 by mohlo stačiť. No a pôjdeme rýchlo, forever rushing. Ešte Legolas je tu s nami. Kto? Legolas. Jaký si Legolásik? Poď ideš. To je Legend. Legend 2003. A jaký ty? Asi sa narodil 2003. Ja si tiež myslím. No, chýba mi ešte... Ja mám 46. Presne 34 potrebuješ bokov na stred. Sorry. Tichnul som. Forever Rush, môžeš ísť na búčka, hej, len tak. Nemusíš. Dobre, ja som tiež kto je spravený na jelovky. Tak to bude rýchlo, kamoško. Ešte greenky Možno. idem. Ide rýchlo. Ja som ježiš, to je fail. Je ten blok a ja to neskočím, chápeš? No tak to si ty, no. Come on. Poďme to vyhrať. Poďme to vyhrať, normálne, že poďme to vyhrať. A greenky sú Pol HP, to bol iný súboj. No, to bol súboj jak svinia. Že? Za jedno si kúpim. A za 3 si kúpim chestplate. A letím tam. Ešte si kúpim bloky. Čakám si, kým tie jelovky vyjdú z domu. Lebo mám pol HP, no tak tam iba skočím a pokúsim sa ho iba ako zhodiť. Prosím, yes. Ste mi ostali 2 HP. Tak. Do keľu on tu videl, že tu idem. Do keľu. Yes! Good. Yes! Zničil som ich. Forever mapa. Už iba jelovky, ja si na ne počkám. Už ich treba len vyzabíjať, to je easy. Ty čakáš na jelov? No, ideš ma, či nie? No moc nie, ja idem na tieto.
Ja idem vyzabíjať green. Green forever. Vidím ťa. Ty možno aj mňa uvidíš pri jelovkách, keď sa kúkneš. Hej. Pozor, pozor. Ide Grinka, ide Grinka. Veď ja vidím. Ja prinesem jednom. Však nemajú lúky ani nič podobné. Poď. Jos, zhodil som jednu jelovku. To boli fajty, kamo. Som prehral. Yes, yellow. Yellow. Jo, ja už iba tiež jedna. Bo som ju zhodil, fajne. Troška viacej helm. Hej. Tak idem na nich. Ešte bluečku. Idem skúsiť blue. Ale. Skúsim blue. Hodiť. Zhodiť alebo zabiť. Je tam blue? A je. Poď. Totálne ma nezvláda, Ani ne. Dám. Tá Grinka ma totálne nezvládala. A to som bol iba bare zo mnou meč. Dobre, idem ďalej. Už len jednu yellow. A 3 greenky. Á, jo, zničil som toho Olympa. Hej? No, hej, z Griniek. Yes. To bolo len také, to keď už hráš tak na náhodu, tak, že už iba vyzabíja, no tak normálne skoč, akože už vonku, normálne z toho mostu a jeho dáš z boku, vieš, a jeho to dá. A keď máš knockback tyčku, tak nehovorím. Poď, kamo, please. On má iba knockback tyčku. Niekto mi volá. Ospravedlňujem sa, I am back. No, mohli ste počuť zvoniť môj mobil. Tak stejne. Tá Grinka je, vieš, kde inač? Kde je? V tej pavučine u jeloviek. He? Hej. To je socka. Keď sa kúkneš, no tak ona stávala most hore. Ale fakt, hej. A potom išla tam do tej Kamo, hen pavučiny. je. Aha, už je dole. Už je dole. Ide dole, no tak toho využijeme, čo? Ja si ho tu počkam. Ja idem už tiež po ňom. Tu. Kamo, ešte ma nezazrel? Nie, ty fakt akože really kašli na to. No však čo, nie? Že nezhodíš, tak čo? Kašli. No, poďme, kde je tá grinka? Do keľu. No to my sme profi skill, kamo, my tu ničíme ručne strík. Hej, ty. Máš krompač? Hej, veď? U Armora nemá krompač. To je jeho klasika, že? Vojtes. No bože. Keby som mal jeden bronz, či jedno zlato, tak si kúpim Shiba luk. No ja tiež. Troška viacej železa. Či apple. No ako železa tu bolo 35 kusov. To je nádherný. Aha, tá Nivea nám utekla. Idem si poď ho. Come on. Come on, zozadu, chlape. No ty si žiacem Maďar. Tá mi už spadla. Yes. Vyhrali sme. Jej, guten. No tak ja si myslím, že by to mohlo byť z tohto videjka všetko. Nezabudnite like, odber, Koment. po prípade dobrý koment. A zatiaľ u ďalšieho videa. Čus. Čus!